trojica Košíc, ale už dopredu smeruje Keranen, jeho otočka, tzv. Spinoráma a krásny gól Keranena, ktorým rozhoduje o víťazstve Michaloviec 2-1. A krásna individuálna akcia a zakončenie ponad ležiaceho Andreja Košarišťana. Víťazstvo predsa len vybojovali Zemplínčania. Tak dnes všetky tri góly boli nádherné, to si musíme povedať otvorene. Aj teraz tá individuálna akcia, tá tzv. Spinorama, ako si ju nazval. Plus ešte, že sa mu podarilo z ťažkého uhla dostať puk ponad betón Košarišťana. Veľmi pekný moment.